s tým krámom? Najvyšší čas sa vyspovedať, synák. Čo som spravil? Si v nábytku Božom, kde duša všemocného prebýva. A jeho ruka potresta bezbožníkov, nepokrstených a nevyspovedaných. Žál. Dobre. Pôjde. Tak poďme na to. Tak čo mám urobiť? Tu si kľakni. Na kolena. A kajaj sa bezbožník. Dobre. A vyklop hriechy. No tak ale to bude trochu problém, lebo ja som policajt, ja nehreším. No donieslo sa mi do uší niečo o pašovaní. Napomáhaš pod záštitou uniformy tomuto bezbožnému činu? Tu sa pašuje? To som nevedel. Spovedom sa ja tebe, alebo ty mne. Kľakni si! To je pravda. Dobre, tak ja sa budem spovedať a ak sa mám priznať, tak sa priznám. My tu hľadáme takú osobu, ktorá sa tu sem tam vyskytuje. Volá sa Kalich. Kalich? Kalich. Kalich. Zvláštne meno. Zvláštne. Tak to smrdí fakt. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Dobrý. Dobrý. Ilonka. Už som vás tu dnes hľadala. Sestra, mal som kňazské povinnosti, tak som bol mimo fary. Otec Valer, priniesla som vám tento vzácny obraz. Je to prvý výjav krížovej cesty s dievčencami. My sme pre vás kúpili všetkých 14. No. Budú chodiť postupne. Som poctený, sestra Ilona. Moje srdce plesá nad týmto kresťanským činom, ale ja tu spovedám. Prosím. No. Prosím. No, ale máte to úplne holé. Ešte, že sme vám zadovážili tých 14 obrazov. No vidím, že všetky sa sem krásne zmestia. Všetky sa sem zmestia? To vy sem budete nosiť 14 obrazov? Vždy po jednom? Sestra Jolana, ja vás prosím. Ilona. Ilona, mohli by ste nechať výjsť dobu chodby na mňa? Vy máte svoju vlastnú krížovú cestu? Nevstupuj do chrámu Božieho, pokiaľ ťa Pán sám nepozve. Počúvaj hlas Božieho sluhu, ako aniel za zvonu poludnice. Amen. No ale my už máme tie obrazy objednané. Amen. Ale to sa takto nerobí. S Bohom. Otče. Veľa síly. Bohom. Baba utravná. Čo ste tu robili? Modlil som sa a spýtoval som si svedomie. Nauka sa skončila, vypadnite. Dobre, ďakujem. Bolo to veľmi príjemné. Ďakujem, otec. Pane. Potrebujem niečo zistiť na toho Magora Bobana. Začína sa tu vo všetkom vŕtať. No, dobre, nemal niekoho, alebo nemá niekoho, na komu záleží? Ale čo? On mal ženu?